Čaute všetci, dneska ideme zas na Váh, som v Piešťanoch. Chcel by som ísť dneska medzi mosty, takže kde sa spájajú, revír 24414. Pôjdeme zas na bicykli, zoberieme sa z ruksak a tú jednu udicu. Takže vidíme sa. Takže sme konečne vonku a ideme zase do rybárskeho obchodu, keďže potrebujeme šrot, kostňákov a možno ešte si niečo dokúpime. Však uvidíme. Dneska budeme chytať zase na kostňákov, možno na nejakú popku, boilies, uvidíme, jak to bude. Minule nám to dobre šlo, celkom si myslím. A tak. Takže ideme na Váh 24414 medzi mostami v Piešťanoch. Dúfam, že chytíme nejaké mreny, možno kaprov väčších. Ale budem sa tešiť za každú rybu. Takže aj preskáčov, hocičo. Tak počasie je dneska pekné. Je 9:29. A ideme do obchodu. Takže boli sme v obchode, kúpili sme nejaký šrot, nejaké zase kaprové veci a 3 kostňákov. Keďže zajtra sú sviatky a bude zatvorený obchod, tak som musel toho trošku viac nakúpiť. Tak. A môžeme ísť ďalej. Tak, blížime sa cieľu. Pôjdeme napravo od mosta, takže medzi 2 mosty, medzi diaľničným a skleneným. Toto sú Piešťany. Tu by mala byť socha Wintera, ale tá sa prerába. Fúch, makačka. Tu vidíte Váh. Si zastavíme. My pôjdeme hentam. Nikto tam je, ale my budeme ich susedia. Voda je trošku kalná. Tak uvidíme, jak to pôjde. Ešte, že mám červený šrot. Podľa mňa, keď je kalná voda, tak netreba mať hnedý šrot. Hnedý šrot je dobrý, keď je čistá voda, že to vyzerá k dno. Tuto naľavo vidíte Wintera. On postavil tieto kúpele v Piešťanoch. Chodí sem veľa turistov sa liečiť. A tak. Takže ideme ďalej. Bolo tam moc veľa rybárov na fleku. Ako zmestil by som sa tam, ale nechcel by som sa s nimi prehádzovať a problém bol, že na tom jedinom mieste, ktoré bolo voľné, bolo moc blízko k tomu inému rybárovi a boli tam dosť stromy nado mňou, takže by som mal ťažkosti nahádzovať. Tak ideme na túto stranu, alebo ideme sem, tak ideme asi tam, kde sme minule boli. A pôjdeme jeden flek vedľa, aby to nebolo také nudné.
Somy len trošku budú zavádzať. Je to menší flek, jak minule. Čo idú kárkári? Ale uvidíme, aké to tu bude. Keď to bude zlé, pôjdeme hore na prírodné. My tu máme ešte aj kanál, aj prírodné. Takže, tak. Takže pekný flek. Tuto vidím, že naplavila voda nejaký konár. Takže dobre, že sme aj nešli na ten flek. Dúfam, že tu nebude veľa vecí pod vodou. Ak vidíte, máme to tu. Idem si rozložiť veci. Robím si šrot, to vám možno ukážem, nahodím a potom začneme. Už som vám minule ukázal, jak sa ja vybalujem. Takže 10:13, keď nahodíme, bude asi tak rovno 15. Ideme nahodiť zase fiderku ako prvú. Takže skúsim tam dať formičku. Zatlačiť. Dobre. Pichneme sem kostňáka. Jedného. Koľko dáme? 3? Môžeme dať troch. Pozrite si. Ňam. Už je 14. Tak môžeme ísť nahodiť. Hodíme to zase trošku doprava. Tu tak vidíte. Som si dal nožičky, teda stojané, alebo vidličky do vody. A ideme hodiť. Trošku doprava. Teda vlastne, keď tam budem mať tak, no tak rovno trošku doprava. Nie úplne doprava, tak trošku. Ding. Prispejte mi, aby som si mohol kúpiť viac silónu, prosím. Tak. Ťuk. Ideme sem. A dáme to sem. Fú, to bude teda makačka, tam je burina. Čakajte. Máme tu malý problémik. A možno toto ešte presunieme. A bude to. Trošku došponujeme. Takých do 40 by sme to mohli nechať. Nech tam ryby prídu. Tak. Tu našponované. Tak, idem rozložiť. Počkajte. Toto je dôležité. Majte silón vždycky. Čakajte, ak vám to ukážem. Vidíte? On je tu. Mali by ste ho mať vždycky tuto. Tak pohoda jahoda. Dostali sme tu nejakú návštevu od kačky. A keďže máme tu chlebík pekný, tak im ho dáme. Akurát stáva môj stojan. A rozmýšľam, že fiderku dáme na inú stranu sem. A hen tam k tej bojke budeme hádzať kaprársku. Skúsime asi zase kostňáko na kaprárskej. A môžeme potom aj tú wafterskú skúsiť, lebo sa mi čarovne snívalo. Dajte si. Aj tykačiak. A on všetko dá jeho žene. Vidíte? On si doma nedá. Všetko dáva svojej žene. Daj si. Zaslúžiš si. Tu máš. Takže zatiaľ, čo si túto ulicu tu idem usporiadať, naviazať, musíme tam dať všetko nové, lebo som minule utrol. Tak nahodíme túto. Necháme to proste len tak, toto čo sme tu mali naviazané, kulu s popkou
Len takto tu necháme, že možno či sa niečo stane. Zatiaľ to nahodíme, hen to naviažeme. Keď to bude naviazané, tak vyťahneme aj... Fiderka bere, tuším. Uvoľnila sa. Čo to bolo? Nezvonilo, ale videl som, jak sa uvoľnila rojnička. Buď pustili vodu, alebo tam niečo bolo. Necháme ju ešte tak. Alebo to boli tie kačky. Necháme to ešte tak a ideme nahodiť. Že toto hodíme nejak rovno. Tam je guča, krmiva. Bojeli za popka. Však keby tam niečo bolo pekné, tak to zobere. Hodíme to rovno. Tri, 4. Pohoda, jahoda. Také 2 metre za bojkou. Tak. Toto nejak donútra. Máme to vnútri. Čo mám tu niečo? Ja, to je tieň. Takže tuto máme policajta. To šponované je. A toto idem navázovať. Keď niečo bude, tak sa vám... Tak zapnem kameru. To nám bralo skoro do vody. A je tam niečo. Jak som sa zlákol. Je tam niečo? Dúfam, že tam je. Ulicu nám skoro do vody stiahlo. Čiže musíme si dotiahnuť kľúčku. Som to nečakal, som akurát naväzoval. Čo to je? Ja som si namočil topánku. Skoro nám udicu zobral. Tak to vyzerá. Pozrite sa, je to kaprík. Tak už viem, prečo mal tak veľa sily. Pekný, zaujímavý kaprík. Poďme. Radšej si s ním vybojujem, keď ho potom podoberiem, aby sa netrepal. Tu máme nejaké kamene, tie potom dám na bok. No ukáž. Nie zaplut, on to tam ale nejak... Tak, ide do podberáčiku. Vidíte, on to má nejak zaplutvu zachytené. Trošku mu dáme cievku, aby išiel rovno do podberáku. Jak tam je divno zachytený a nič sa mu nedieje. Už je dobrý kaprík. Tu máme kamošo 25-ka, 30-ka, nie som dobre vhádaný. Toto mu berieme ľahko, lebo nemá to silno zaseknuté. Môžeme si ho ešte pozrieť. Malý, zdravý kaprík, nič mu není. Hore sme mu tiež nič nepoškodili, toto už mohol. Tak môže ísť naspäť. Čau. Sekneme. Máme niečo. Už som to skoro mal naviazané. Vždycky tedy mi berú. No. To bude zase kaprík alebo mrena, lebo bojuje celkom. Ne, že nepustil. Dúfam, že nepustil. Tak to bude asi kaprík, keď ho necítim teraz. Ale bojoval. Dobre, je tam ešte niečo.
Je to kaprík. Natočíme si ho pod vodou. Či nejaká stíhačka ide? Počkajte, trošku mu pustíme, ale opatrenia, aby sa odhákol, pretože ho chceme vidieť. Joj, tu sa nešmyknúť. Nájsť si podberák. Dobre, no poď. Poď, chlapče. Na to, že jak taký malý, má dobrú silu celkom. Ešte mu trošku. No poď už. Ešte sa nezdal. Co si ho natočíme pod vodou, rozmýšľam. Tak môžeme. No poď už. Vidíte, jak bojuje? Zdravý kap. Aj na tej kaprovej tuším niečo bude, lebo špička sa tam tak ohla. Máme ho. Pekného kapríka. Odhákneme a natočíme za chvíľku pod vodou. Namočiť si ruky. Ľahko to. Takýto kaprík. Natočíme si za chvíľku pod vodou. Takže už mám všetko nachystané. Ulicu mám naviazanú na kosňákov. Už len vyťahnuť, stojám presunúť, nahodiť aj nahodiť. Dám si vás asi na hlavu. A ja chcel som vám ukázať, budeme mať ľahký nádrezec, takže len takúto hokejku. 80-ku Magma Delfin košík. A tuto dole, neviem, či to vidíte, to je strašne tenký fluokarbon s takýmto trošku menším zahnutým háčikom. Úplne ľahká montáž, dĺžka ich možno ako odtiaľto tohto obratlíku takých 5-10 cm. Klasická montáž. Dám si vás na hlavu a budeme nahadzovať. Takže máme to nachystané. Môžeme to nahodiť. Pošleme to trošku napravo od bojky. No ukáž. Trošku si dáme dole. A ideme to nechať letieť. Pozor na stromy. Dobre. Chvíľku necháme padnúť. Čo tam bude? A dáme do stojana. Fú. A trošku povolíme baitrunner a povolíme policajtovi. Tak, môže byť. No síce, no, čo tam je, ryba? Je tam tuším ryba. Počkajte, silon sa odšponováva. Počkajte.
Máme rybu. Vidíte, jak to rýchlo ide. Tuším, tam je. Dúfajme. Tak to bude asi pleskač. Áno, je tam. Cítim kopy. Ha. Máme hneď rybu. Videli ste, sme nahodili len jednu udicu a je tam ryba. Čo to je? Asi pleskač, keď nebojím, no teraz povie. Je to tuším. Á, je to pleskač. Už ho vidíte. No, pekný pleskač. Pleskač lopatový. Tak teraz rybu budeme vyťahovať sem. Ja je pod brágom trošku ďaleko. No poď. Alebo ešte si s ním. Nech sa ešte párkrát vybehá, aby potom moc neskákal v podberaku. Máme ho. Počkajte, toto nejak opreme. Môže byť. Pozrite. Pekný celkom pleskáčik. Veľký, pekný, tento je nejak nedoškrkaný. Pozrite, akú čiarku aj tam má. Z druhá strana, jak vyzerá. Tiež pekný pleskáč, nemá ani jeden škrk. Vidíte? Plausy. Ale papám a niečo bere. Máme. Niečo tam máme? No, nech to aj bojuje. To bojoval. Môže to stať, nie, ešte tam je. No, kaplik. O, peskáč. Peskáč, pekný. Na dobrú techniku sa snaží to dostať von. Jaj, ups. Tak. Nedočal som si podberák. Ešte raz, druhý pokus. Namočím si už rovno aj ruku. No poď. Máme ho tam za 3, 2, 1. No. Pekný pleskáč. Čo hovoríte? Tento má také bodky na hlave. To tuším, nie som si istý, a to majú, že mužskí pleskáči, keď sa neresia. No viem, že keď sa neresia, že to majú, ale neviem, že či muž alebo žena, alebo či to je jedna. Pozrite sa na ňo. Pekný. To pustíme naspäť. Íď, raketa. Ide. What's on your mind? Can I read it from your eyes? Can we leave and make the time stand still? What if we stay? Pretend there's nothing else. What if we stay? Bere nám strašne to dobre to ohla. Dúfam, že túto nestratíme, lebo viete, ona mi bere a ja zapnem GoPro a ono to trvá 2-3 sekundy, kým sa zapne. Ale ja chcem, aby ste teraz videli, jak tú udicu a ja zdvíham a sekám. Nie, ona sa pozrite, zasa tam zasekla o niečo.
Tam bude niečo vo vode. Ale túto rybu chcem. Pozrite, ona sa tam zazve niečo. A dobre, máme ju. Máme ju. Na to rybu som lepšie sekol, ale zase tam o niečo zachytila. Takže keď budeme ťahať ryby, tak na budúce len doprava. Čakajte, tu je, čo to je, čo to je? To je kaplík. Malý, ale pekný. Predtým bol tiež kaplík, lebo bol taký zlatý vo vode. Táto kapla hodí sa nejak potichu. Naviažem tam vlastne ako montáž, dáme, vyskúšame tu bafter za určité. Keď nie je ako sňak, tak môžeme skúsiť, ale ono by to možno išlo, možno som to nahodil zle, niekde do buriny. A táto fiderka ma zabáva celkom. A možno si kúpim novú, teda na druhú. Keď som mal dve fiderky, dyn. Zase nikdy neviete, možno chytíte aj na kaplovu niečo. No, a ukáž, aký je to kaplík, to je... to sa len stalo. Pekný, ale trošku došúchaný. Si sa tento už trel. Čo tam nedám? No máme ho. Trošku sme s ním ešte mohli vybojovať. Ale to nevadí. Nechcem sa to moc chytať. Ale... A nie, to je nejaký vták ochmatol. Taký, že job. Čau, kámo. Takú možno takých 20-30 sekúnd po náhode a pozrite, ty, bere nám, je tam, dúfam, že tam ešte je. Je tam. To ide teda rýchlo. Skúsime teraz do popravu ťahať. Ono sa nezasekne. To bude, zase bol zaseknutý za niečo, ale čo si pustil. Neviem, či tam sú riasy alebo nejaký konár. To čo je za hýbu? To bude asi kaplík. Je. Teším ma, že ich tu je tak veľa. Majú aj sily. Už s nimi vybojujem vždycky, aby sa trepú moc, aby sa nejak nebuchli. Dobre, čo sem to pújcov? No poď. Už sa môžeme podobrať. Pekný. Zas došúchaný, asi sa trel, alebo zase tiež nejaký vták. Pozrite sa na ňo. Teba si zapamätám, chlapče. Máš také S a tu také K, alebo R, SR. Niekedy chytím, keď budeš veľký, tak si ťa zapamätám. Tak je. Niečo tam už je hneď pri tom, jak som to nahodil. Koľko ešte počkám takú? Sek, máme ju. Čo to bude? Joj, kaplík. No, bojuje. Statočný kaplík. Nie je to ten istý? To by potom nebol múdry kaplík. Jedine, že hladný. Nie je to ten istý. Ale je pekný. 100% podobáme si ťa. Máme také miminko. Tuto ulicu už dávať jen tam. Takže, také miminko. Je ich tu dosť, no. Uvidíme, či budú dospelé. Budú vyzerať. Nie je to ten istý. Dobre, tak čau. To on čo má taký, ja nemá, to sa mi zdalo, že má taký divný nos. A ďalší kapor absolvovaný. Dneska ich chytáme, no musím si tam rýchle ten nadväzec už, lebo keby som takú mrenu, a není pustená voda. Ja by som chcel chytiť niečo aj veľké, ako aj títo ma tešia, aj preskáči lopatovi ma tešia. A chcel by som takého väčšieho kapra alebo mrenu chytiť. A mrenu viem, že asi nechytím, lebo tuto je zaujímavé, že mreny idú len, keď je pustená voda. Takže keď vlastne prúdi voda, lebo oni sú vlastne riečne ryby. Na tú waftersku by som možno aj chytil aj väčšieho kapra, aj na toto by som chytil väčšieho kapra, lenže problém asi je, že tu je strašne veľa tých malých a tí prckovia to rýchlejšie zožerú, jak tí väčší. Možno im to aj pred nosom zožerú, viete? Takže tak.
A ide sa zase nahodiť. Takže mám urobený nadviazec. Ale rozhodol som sa, že to ešte raz prehodím s kvasňákmi. A nadviazec niekedy inokedy vyskúšame. Pozrite si ho. Toto je ten wafter. To je takzvaný Ronnie Rig. Môžem vám poslať tutoriál, keď chcete. Tam ho na YouTube možno. Ono to vyzerá byť, že tam je moc veľa vecí, ale keď to je pod vodou, čo musíte vedieť je, že to len takto je. A to tak stojí. Však doma vám ukážem potom. Pozrite. Stojí to. To len tak stojí pod vodou, že len háčik je hore a hento. Tuto hore som robil slučku, aby som to mohol rýchlo vymierať na nadviazce. Išla nám jazda. Bola tam menšia jazda, ale asi nič z toho. Škoda. Takže vyťahol som to. Bola tam veľká ryba. Takže na tom fluokarbone, ktorý som si teraz chcel ešte naviazať na tú udicu, sa to otrhlo. Takže kvôli tomuto, no to nie je dobrý fluokarbon. Ten už nebudeme používať. Škoda, mohli sme mať nádhernú rybu. Lebo to fakt bola jazda, keby to bol kaper 50-ka. Že tam, alebo aj nejaká mrena väčšia. Ale už sme sa poučili. A už nebudeme dávať fluokarbon. Už tam dáme len šnúru. Máme poťahance a špička sa tuším hýbe. Sekneme to. Nie je to jazda jak predtým, ale je tam niečo tuším. Tak vyskúšame. Máme tuším niečo. No. Dal som stojan hore a pripravil som druhý signalizátor, lebo moja mama príde, má rybársky lístok a mám tu ešte jednu udicu, tak môže mať 3. No, ukáž sa. No. Akurát som previazoval fluokarbon, no toto bojuje aj viac. Fluokarbon na feederke, lebo možno sa mi nevybije kamera, keď tak vám natočím to s mobilom. No poď sem, pekný kaprík, kapor. Tohto už rešpektujeme, toto už je kapor. Zas taká gulička. Jak v minulom videu. Položíme si ho. Na chvíľku, ukáž. Tuto oslobodíme, dobre. Taká gulička. Pozrite sa na ňo, na fešáka. To už môže byť taká 40-ka. Pozrite. Wow, no, namočil som si topánku. Ale len takú sekundičku. Pozrieme sa ešte na ňo. No chlono. Pekný. Má jakú krv. Nemá. Pekný kaprík. No poď naspäť. Čau, kámo. Na feederku nám asi niečo bere. Fú, to tam ťuká. Niečo menšie asi. Máme ho. Uvidíme, čo to je. Len tak si tam poťukával. Tak uvidíme, čo je také opatrné. Alebo slabé. Kaprík. No a teraz bojuje.
Vyhrnem si rukáv. Bereme si podberák. Trošku ešte necháme bojovať. No dobré, poď. Poď už. Máme ho. Tento je tiež zdravý jak repa. Keď sa to tak hovorí. Toto je pekný kaprík. Doteraz som ani jedno poškodenie na ňom nevidel. No maximálne šupinka ti tak chýba. Tak poď kaprík. Ukáž, ak ide. Jak sa to volá? Ne. Motorka. Formula. Niečo nám poťahuje furt za kaprovú. Už aj na jednom mieste, ak bola, ona bola tam, je tam. Tak uvidíme, to bude niečo menšie, lebo to naraz písklo a je tam niečo, aj na feederku. Čo vyťahneme prvé? Prepáč, to zadku. No, tak čo robím teraz? Vyťahneme prvú feederku. Ale musíme vždycky mať našponované. To som teraz urobil. Možno som stratil obidve, ale nemám ich tam. Zase je zaseknuté od toho, ne? Feederka aspoň. Teraz pozrite, teraz namotáme túto trošku. Teraz zase feederku. Ha. To je zdolávačka. Na obidvoch je ešte furt niečo. Na feederke je kaprík. Ten teraz už bojuje na tejto kaprovej čo? A pleskač je na tej feederke. To si vybojujeme a zatiaľ si tohto trošku navinieme. No. Pekný pleskač. No, poď sem, kaprová udica. Zvedavý, jak ich obidvoch dáme do podberákov. Nezamotajte sa mi. Že bol čas jednoho dať do oného. Rýchlo, tuto do podberáku. Dobre, plotica je v podberáku, dúfam, že to je plotica. Plotica pekná. A ok, to je plotica. Prepáč, som nemusel to tak hodiť. Si sa mi vyšmykla. A teraz kaprík. No aj to je pekný. Dúfam, že vás mám zapnutých, lebo by ma šlak trafil. No, toto je dobré video teraz. Tento je dobitý. Tohto si dáme hore. Zistíme teraz, či je... Kamera. Si je zapnutý, tuším. Dobre. Ideme ho hneď pustiť. Kto nezbedníka sa nehambia dvaja naraz. Šiel som vyťahovať udicu, prehodiť a je tam niečo. Taká plotička.
Jak toto podoberem, takto. Aj toto magnet sa tu prilepil. Pozrite si. Pekno. Takže hakneme ju tu nejak pri vode. Dobre, vyšlo sa to. Ukáž, to máš chytené. Dobre, jaká je šmykla? Čau. Fútka, príď.